to zbadá to svetlo. Či ne? Aha, ale... Či nano sa tam ešte vidíme. No pápka, tak. Ja kúkaj. Dobre je to. Tak, už to rozdelilo, vidíš to? Polku mám pod sebou. Nemáš trošku, ne, nejakú tašku malú. Dám ti to hneď. Jak pozera na ňu, pozri sa. Čo to? Čo to? Čo to? No teraz odeber. Čo ty? To už je neskoro, tam tedy, jak to malo byť. Ja to kamerujem. Ja to kameruješ? No. Čo ten tata robí? Mám krásne úška, nechaj mi odstávať. Čo ty táto pipi, kýblika z neho robíš? Madonna by mu nebolo ťažko z toho cesta. Ale to je onet.